Premýšľa vladár starnúcou hlavou. Už sa mu na nej belie srieť. Koľko len húta, toľko len húta. Nepríde veci na koreň. 3 groše na deň. Takého mála požičať, vrátiť, ba i žiť? Človeče dobrý, darmo sa trápim. Budeš mi musieť vysvetliť. Tak je to výsok. Otca mám v dome, nevládneho a starého. Najprvším grošom statočne vraciam, čo dostával som od neho. 1 groš ide na môjho syna. Rastie mi z neho čeladník. Záloh mu dávam, aby mi vrátil, keď sám už budem nevládnuť. 1 groš pre mňa. Dosť, lebo málo na ľudskú cestu nedlhú. Kráľ môj, tak žije chudobný človek. Bez pýchy, však i bez Bohu. 3 moji radcovia slávni, v kráľovskom hlasu zaznedlo. Mali by počuť hádanku tvoju, pane, tým nikdy nie je dosť. Každý deň žobrú o vyššiu plácu. Tým oni viac, čím viac ja dám. Tešte sa hlavy, hlavičky drahé, akú vám hádanku zahádam. Ak majú rozum, nech sa z nej učia. Ak neuhádnu, babráci. Za čo ich platím kráľovským zlatom? Za čo ich držím v paláci? Za tvoju múdrosť tu ti je dukát. Ale drž v sebe to, čo vieš. Nikomu o tom slovíčka nereč, dokiaľ môj obraz neuzrieš. Veru bolo tu. 2 dní sa mučia učené hlavy. 3 dní im kráľ dal lehotu. Darmo sa každý umáral nocou, darmo si rozum katoval. Uhádnuť, čo vie chudobný človek, kdeže by boháč na to vzal. Navedá, kto si pošepol v skúre, že to ten cestár tam a tam. Bežali za ním 3 páni, jasnejšie bolo komnatá. Skúšali prosbou, skúšali hrozbou, ale ten človek smelo stál. Kreme, keď vidím podobu kráľa. Tak mi náš vladár prichádzal. Kráľovský obraz, kde sa ti tuná, veď visí v jeho palotách. Vymyslí niečo, do rána krátko a skončí sa nám lehota. Keď muž k nohám sypali zlato, vytiahol dukát z kešene. Vidíte na ňom podobu kráľa? Vy múdre hlavy vznešené. Povedal potom, ako to bolo. Tí ako s teplým bochníkom bežali domov presvedčiť kráľa o svojom ume veľkom. Kráľ šípil, kto im dal radu. Na zámok prísť mu poručil. Čo si ty, inak statočný človek, kráľovský rozkaz porušil?
Nerušil som ja, kráľovská výsost, neprotivil sa rozkazu. Veď som sa mohol do dobrej vôle nahľadieť vášmu obrazu. Tu je dukát, čo ste mi dali. Na ňom váš obraz okrúhly. A títo múdri neprišli na to, keď sypali ho do trúhly. Bystrý si človek, budeš mi radiť. Prebývaj v mojom paláci. A čo vy, páni? Ešte je málo? Ešte vám zlata nestačí? Koľko vám pridať? Po 20 palíc. To bude naša úmluva. Neprišli tí viac milého kráľa o vyššiu slávu úmluvu. Ďakujeme za pozornosť a tým, že sa menšia odmena.